No ejo, čaute dámy a páni, točíme ďalšie videjko dneska. No a chcel by som vám taký jeden príbeh povedať. Učili sme sa na literatúre o koledách a učka sa spýtala mojej takej úplne hrabnutej spolužiačky, že kedy sa spievajú koledy. No. A viete, čo povedala? Že na Halloween. Celá trieda išla vybuchnúť od smiechu. No a zabudol som povedať, v tomto videi si z nikoho nerobím srandu, ja to iba pre pobavenie. No. A teda len tak ona povedala, že na Halloween celá trieda išla vybuchnúť smiechom, čo ste mohli čakať. No a potom sme cez prestávku vymysleli takýto nový, najlepší rap na svete. No, idem to citovať. Halloween, koledy, to ide dokopy.